Dnes budem rozprávať o produktoch mesiaca na mesiac maj. A ja ich mám tu dva. Prvý je citronová tráva, esenciálny olej. Je to olejček, ktorý je zdarma pri objednávke nad 125 bodov do 15. maja. Najneskôr do 15. maja. A je to iba s prvou LRPčkou, hej? A keď si objednávate 2 alebo 3 objednávky nad 125, dostanete iba k jednej LRPčke Lemongrass úplne zdarma. Píšte mi do komentu vaše skúsenosti s citronovou trávou, ako využívate tento olej. Ja vám poviem moje najviac využívané spôsoby tohto esenciálneho oleja. Prvý je difuzovanie, pretože citronová tráva je veľmi relaxačná, fantastická pred spaním. A ja si pamätám, keď som bola na Kostarike, tam som bola 5 mesiacov alebo 6, a tam pili všetci citronovú trávu. Citronová tráva, pozor, to nie je citrón, ona má takú vôňu ako skôr ako citrusovú, ale je to vysoká tráva. A nám pred našim domom alebo bytom rastla obrovská tráva, to bola skôr vysoká ako ja, no možno takto. A každý deň som išla trošku tej trávy odstrihnúť, také 2-3 trávy. A potom som uvarila čaj večer a to sme pili pred spaním. Takže má veľmi ukludňujúce účinky, je príjemná, vonia krásne, ale pozor, je silná. Nedávajte si ju iba takto na pleť alebo na pokožku, keď vám vonia, lebo veľa žien hovorí, že im vonia tento esenciálny olej a aplikujú si na pokožku a potom pokožka zčervenie, pretože tento esenciálny olej je veľmi silný, ostrý. Keď si vieš predstaviť škoricu alebo oregano, keď si dáš na pokožku, bude ťa páliť a zčervená ti pokožka. Takže odporúčam veľmi riediť, buď s kokosovým olejom, alebo keď si ho dáš do do body a lotion na krém alebo na telo a ruky, tak si daj jednu kvapku, ale zmiešaj poriadne s čistým krémom a takto môžeš aplikovať. Ďalej, ja si tento olejček dávam aj do polievky. Pozor, ale záleží, aká polievka. Ja si väčšinou urobím takú vymixovanú zeleninovú polievku na takú kašu a potom si dám lemongrass jednu kvapku do taniera. Pre niekoho to môže byť dosť ostré, lebo je to taká dosť aromatická chuť aj vôňa, takže môžeš dať šparátko a takto si zmiešať do polievky. Napíš mi aj tvoje skúsenosti, ako používaš tento olejček. Ešte jeden spôsob je fantasticky po cvičení. Keď máme ubolené svalstvo, opäť môžeš aplikovať s kokosovým olejom a používať na bolestivé miesta. Čiže ešte raz, olejček, ktorý môžeš dostať 15 ml úplne zdarma tento mesiac do 15. v mesiaci. Rozmarín. 10% zľava. Keď si nahodíš rozmarín do objednávky, automaticky ti naskočí 10% zľava. A možno si ma už počula rozprávať o rozmaríne. Tento olejček ja využívam stále do difúzera. Ja milujem rozmarín, či je to sušená bylinka do jedla, alebo takto rozmarín na difúzovanie. Milujem rozmarín. A ja si dávam 3 kvapky bergamot do difúzera, 2 kvapky rozmarín a 1 bazálku. 3, 2, 1. Bergamot, rozmarín, bazálka. Fantastická zmes na sústredenie. Rozmarín je výborný tiež do popcornu. Ja keď si robím popcorn, a ja mám taký hrniec, každý, myslím, že vyskúšal popcorn, ale mám hrniec, kde miešam, a mám takú paličku, také metličky a ono mi to, ten popcorn vyskáče, ale ja si do toho dám aj rozmarín. Samozrejme nie čisto rozmarín, dávam aj kokosový olej, maslo, sol, himalajskú sol a rozmarín. A koľko kvapiek? Ja si dávam viac, ja si dávam 3 až 5 kvapky. Pre niekoho je to veľmi chuťovo silné, ľudia to majú radšej slabšie, ale ja milujem rozmarín. Takže tento mesiac 10% zľava. Teraz, ešte ďalšie 2 akcie máme, limitovanú akciu Rose Hydrosol a máte aj Frankincense Hydrosol. Ja Rose Hydrosol mám, ja používam každý večer a
Frankincense nemám, ani my ho nemáme tu v Kanade, takže využite túto možnosť. Frankincense je fantastický na ožiarenie platí, takisto ako aj rúža. Ale by som povedala, rúža je taká skôr ženská a frankincense je skôr taký mužský olej. Ale nemusí byť iba pre mužov, samozrejme, ale na rozžiarenie pokožky je fantastický. Takže môžeš používať jeden alebo druhý, vyskúšaj, daj mi vedieť, keď už máš jeden z týchto hydrosolov, ktorý ti najviac vonia, alebo ako ich využívaš, čo s nimi robíš. Opäť ja ich používam samozrejme na pokožku. A posledná, alebo na pleť pred buď spaním, ale môžeš to používať ráno na osvieženie pokožky. A posledná akcia v Európe je 50-50. Čo to znamená? Ak registruješ niekoho, myslím, že to je so 100 bodmi, dostaneš 50 bodov ty a dostaneš 50 bodov aj ten nový človek s registráciou. Čiže keď niekoho registruješ nad 100 bodov, oni dostanú, im sa pripíše 50 bodov a tebe sa pripíše 50 bodov. Veľa žien mi píše, nevidím tie 50 body, kde sú? Tých 50 bodov stále naskočí až nasledujúci mesiac po 15. Môže sa stať, že aj skôr, ale väčšinou je to po 15. Takže neočakávaj, že ti to hneď naskočí, keď niekoho registruješ, pretože platby musia prebehnúť, balíčky ľudia musia prijať, takže až potom na budúci mesiac dostanete ty aj oni 50 bodov. A môžeš si tieto body vybrať za akékoľvek produkty chceš. Samozrejme, keď si v svojej objednávke, musí ti dodať možnosť na vybratie tých bodov za ten produkt. Hej? Takže využite túto skvelú akciu a ja sa teším. Čo mi napíšete na lemongrass, rozmarín, ako využívate, frankincense, rúžu, alebo či ste niekoho registrovali a dostali ste 50 bodov a využili to na niečo. Dajte mi vedieť do komentu, ja sa na vás teším opäť na budúci týždeň. Ahojte.